nápady na vianočné darčeky z Emo Fajnor. Takže sú to veci, ktoré by potešili napríklad aj mňa, takže ak máš okolo seba, alebo si ty sám taký ako ja, tak tieto darčeky by potešili aj teba. A chcela som ich v takom znení, že everyday luxury. Hneď bám, basic odpoveď, sviečka z Diptyque. Ja Diptyque milujem, je to proste úplne cute, malý luxusný darček. Coffee table book. Ja milujem zveľaďovať si svoj interiér, takže napríklad dekorácia v podobe coffee table book je úplne coolová vec a vieš zvoliť tú knihu podľa záujmu danej osoby alebo farieb interiéru. Keď už sme pri tom interiéri, podľa mňa je super darček aj difuzér. Ja som si predvčerom kúpila v jeden deň rovno 4, takže by som mala vedieť, že to je super darček. Napríklad, keď máš frajera, ktorý má rád staré auta alebo ja neviem, má veterána, tak keby dostane také agentské rukavice s odrezanými prstami, to je mŕte kľúdaček. Strašne dobre sa radí iným ľuďom, že? A ak máš okolo seba niekoho, kto miluje filmy, tak napríklad krásny, starý, veľký plagát niekoho obľúbeného filmu na stenu je nádherný darček, dáš to zaramovať. Ďalšia sekcia hudba, viete, že ja som hudboholik, takže slúchatka, reproduktory, alebo napríklad niečo spojené s obľúbenou kapelou, či už merch, alebo platňa, alebo listky na koncert. Môžeš pre niekoho napríklad spraviť taký malý košík s produktami, takže nejaké krásne mydlo, tuhé, napríklad z Diptyku, alebo Marvis pasty, že tie everyday luxury veci ani nemusia byť drahé, lebo však tá Marvis pasta stojí pár eur a kúpiš 3 rôzne, kúpiš tam peknú kefku, takú saténovú masku na spanie, to ináč reálne používam, to iba potešilo. A proste peknú sviečku a spravíš niekomu takýto pekný balíček. Samozrejme, ak má niekto nejaké hobby, napríklad športové, alebo niekto chodí na nejakú procedúru, tak kúpiť tam hodiny, to je taká klasika, že voucher. Ale akože reálne je to super vec, napríklad na pilates, alebo na kone chcem zase začať chodiť, tak keby dostanem hodiny jazdenia, tak dokonale. Proste keď máš frajerku a chodí do jedného salónu na nechty, tak keď jej tam kúpiš voucher na nechty, tak super. Alebo kaviareň, napríklad ja chodím do jednej kaviarne každý deň, majú tam voucher, takže napríklad to by ma potešilo, lebo by som to určite využila. Alebo keď máte ľudí, ktorí majú nejaké denné rituály, napríklad že fajčia alebo pijú kávu, vyrobíte im na takomto kurze napríklad popolník alebo šálku. Ja som bola profesiou fotograf, takže veľakrát som aj darovávala moje fotky ako darčeky, krásne to vytlačila. Takže určite som za kreatívne darčeky, len som sa vám tu snažila dať aj nejaké materiálne príklady. Však ja musím normálne urobiť part 2 z tohto videa, mám toľko nápadov.